Prosím. Aha, čau, jasné. Tých 1000 dnes pošlem. Áno, jasné, dobre. Čau, maj sa. Čau. Maroš? Ale... Čau, si to si? No ja som ťa dávno nevidel. No vieš čo, hľadáme aj 2 roky sme sa už nevideli. A odkiaľ že ty v našich krajoch? Ale vieš čo, idem z kostola, bol som na uši teraz. Budeš pán kraja? No, tak celkom taký sa A namyslel. čo mám mysleť? No, veľmi taká poučná, taká narozímanie. Pohľadí, určite. No. A máš čo? To je symbol mojej viery. Vieš čo, Marko, ale teraz sa fakt strašne ponáhľam, tak už prepáč. No zastav sa niekedy, teším Čau. sa. Dobre, máš sa, čau. Čau. Jaj. Prosím vás, prispejte milodarom. Pozdrav, pán Boh, ja sa vás pomodlím. Aspoň správny lístok, som v ťažkej situácii. Nech vás naplní Duch Svätý, s Bohom! Ty vravíš, že žiješ svoju vieru?